Som rád, že sledujete a počúvate môj Oka podcast, ktorý je venovaný inšpiratívnym ľuďom. No a presne takýmto človekom je aj náš dnešný host. Naše pozvanie dnes prijal svetový vedec Pavel Čekan. Ďakujem za pozvanie. Tak som ti dal aj prívlastok, za ktorým si naozaj ja stojím a myslím si, že mnohí ďalší ľudia, nielen z tej odbornej obce, ale aj, ale pospolitý ľud si ťa naozaj váži, pretože si človekom, ktorý je obrovskou inšpiráciou pre nás všetkých, zlepšuješ náš život a to doslovne aj, aj kvalitatívne, pretože si priekopníkom v mnohých oblastiach liečby rakoviny. Ale nie o tom som chcel v úvode. Ja ťa poznám už dlhé roky. My sme sa stretli prvýkrát, neviem, či si to pamätáš, v Sabinove to bolo, v súbor Sabinovčan. A ty si prišiel zo so svojho violou na konkurs, kde vlastne súčasťou tej našej celej hudobnej komunity bola aj ľudová cymbalová hudba Prešovčan, Duso Humeňanský a Peťo Bednáre, Janka Ďurašová a Gabo Hyžnaj. A my sme tam spolu boli na konkurze vtedy do toho folklórneho súboru. A zaujal si ma už vtedy. Myslím si, že naše priateľstvo ano. začalo práve tam. Áno, Ondrej, len ja som prišiel na druhé husle do tak toho prešťana. Nie, nie, nie. Oni ma chceli na druhé husle, ale ja som sa zľakol ako dobre hráš. A tak som "A, povedal, nebudem, nebudem tam Ondrejovi špatiť. Tak som, tak som prešiel na... Ja, ja, tedy, tak ja už som tedy chcel byť viac menej kontráž aj vďaka tomu, že som v tých detských súboroch už hrával kontru a už vlastne som aj prechádzal do toho takého dospelého súboru Dubrava, kde som tiež prechádzal na toho kontráša, tak už nejak tak som sa chcel preorientovať na kontru aj v tom prešločaní, ale oni tam mali gaba, vtedy, keď Gabá, si pamätáš. Gabáč, ja no, no, no. Legenda. A, takže my sme boli obaja prijatí nač na husle, naozaj. La, len ja som ako druhý huslista naozaj. E, bál som sa toho a tak nechcelo sa mi nejak až tak veľmi cvičiť a tá kontra myšla tak prirodzenejšia. Ale Bálko, poviem ti pravdu, že ani vo sne by mi nenapadlo, že, že e, raz bude z teba z, človeka, ktorého som vnímal skôr v tom hudobnom svetle, e, vedecká kapacita v, o, v odbore e, molekulár, molekulárnej biológie, biochémie a molekulárnej onkológie. Normálne ťažko sa to číta, aj ja som sa trošku zakoktal pri tom. E, ako sa udialo toto tvoje vedecké pôsobenie v tvojom, tvojom životnom nejakom diapazóne. No, tak vieš, hral som s tebou a potom som hral s Ivánom Taslerom, tak som vedel, že... Ivan Tasler je tvoj spolužiak z, áno, z gymnázia. Áno, a tak som vedel, že, že muzikánsky asi na to nemám, keď som hral, hral, s takýmito významnými dnešnej dobe muzikantami na, na hudobnej scéne na Slovensku, tak som si musel vybrať niečo iné. A ja už som vlastne na gymnáziu robil chemické olympiády a mal som aj nejaké úspechy, aj sa mi darilo, čo, čo sa, týka aj tých takých celoslovenských kôl alebo letných škôl no, chemikov. Bol si na, na gymku Jana Adama Rajmana ano. v Prešove? Áno, áno. A môjim snom bolo študovať medicínu, ale byť skôr vo výskume v takej tej klinickej biochémii. No a neskôr sa mi to celé tak nejak podarilo. Študoval som na Islande 10 rokov a vlastne po ukončení PHD som prešiel do Ameriky, kde som sa dostal najsám prv na Rockefellerovú univerzitu, ktorá patrí medzi TOP 3 biomedicínske v podstate inštitúty na svete a neskôr do Národného rakovinového inštitútu v Beteste. a a už tá moja vedecká kariéra nejakým spôsobom bola akoby správne nasmerovaná a môjim snom bolo naozaj vývoj, validácia rôznych diagnostických testov, hlavne pre onkológiu, najmä pre pacientky z rakovinou prsníka, no a potom samozrejme ľudia si pamätajú tú odbočku, čo sa týka COVID-19, ale tiež stále išlo o testy, čiže o diagnostiku a a v tomto len sa podobá to trošku na tú rakovinu prsníka, pretože ten vírus je RNA vírus a my sme takí tí RNA biomarker vedci, takže, takže nebola to nejaká obširná odbočka, ale... Celkom zložité pojmy pre nás lajkov a hlavne v hudobnom podcaste. Nie. Klobúk dole naozaj pred tebou. Ty si si to naozaj celé, celé odmakal Úplne od základov, nemal si za sebou nikoho, kto by ti nejak extra pomáhal. Viem, že si zažíval aj situácie, ktoré boli ťažké v tých počiatkoch, ale si silná osobnosť, čiže dokážeš sa cez to celé preniesť. Čo tebe dáva sílu sa posúvať ďalej? Tak ja som taký typický Rusín, hej, veľmi tvrdohlavý. v podstate človek, ktorý, keď si niečo zaumiení, tak to musí dokončiť. A... Sila, tak ja mám obrovskú sílu a energiu mám práve z rodiny, z mojej manželky Marinky, ktorá pri mne už je v podstate takmer 20 rokov. Folkloristka, tanečníčka. Áno, aj áno, to povedz. Áno, potom ďakujem, že si to spomenul aj zo fol slovenského folkloru. Mám množstvo energie tým, že som aj potom neskôr sa stal primášom, tak, tak, ja sa viem vždy potešiť z pesničiek. A, tak, takže muzika je pre mňa určite ďalším zdrojom energie. Moje deti, ktoré v dnešnej dobe idú v mojich šľapajách, aspoň čo sa týka florbalu, lebo ja som ešte aj florbal hral ligovo na Islande a neskôr som hral za Manhattan Kings v Amerike. Čiže, čiže, čiže ja som proste robil strašne veľa vecí a, a ja som taký veľmi energický človek, ktorý proste neupsedí, musí, musí robiť veľa vecí a, a nejak to sa odzrkadľuje aj, aj v tej vede a v tých výsledkoch vedy. Ale musím povedať jednu veľmi dôležitú vec, že... že k tomu, aby človek bol aj úspešný, treba strašne, strašne veľa trpezlivosti. Ja si myslím, že ty by si o tom tiež mohol veľa hovoriť, lebo tiež proste dlhé roky ti trvalo vlastne tých kandráčovcov dostať aj na ten piedestal. A, a musím povedať, že u mňa zohralo, zohralo dosť dôležitú rolu byť správny človek na správnom mieste, v správnom čase. A veľakrát sa to potvrdilo, či už pri rozhodnutí odísť do Ameriky alebo pri rozhodnutí vrátiť sa späť na Slovensko alebo pri tom, že sme sa rozhodli pre tie COVID-19. Tvoja cesta bola zo Slovenska na Island a z Islandu si vlastne odišiel žiť do Spojených štátov. Konkrétne do ktorého mesta? New York. Takže priamo do New Yorku, kde je nás najviac Slovákov. No a, a v podstate aj náš prvý syn Ivanko sa narodil na Manhattane, tak on je taký veľký fanúšik, aj New York Rangers. A, a tak ten Manhattan, keď sme boli slobodní s Marinkou, tak to, to bolo nádherné miesto Zrazu veľmi veľa e, národov, proste hlavné mesto sveta, ideš, chápiš, ideš do hociakého Irish pubu a zrazu ti tam hrajú úplne super muzikanti, ktorí sa so snažia presadiť niekde na Broadway alebo neviem kde a akože je to naozaj, naozaj mesto, ktoré nespí. Uh, meka jazzu, meka bluesu, meka muzikálu. Ale tak trochu aj slovenského folklóru. A Určite na aj. to narážam. Pajtaše, známa kapela, ktorá pôsobí, kapela, ktorá pôsobí v Spojených štátoch. ty si bol dlhé obdobie súčasťou tejto kapely. Áno, bol som a neuveríš, chcel som tiež tam prísť ako kontráž, ale oni mi povedali, že jediné miesto, ktoré majú voľné, je primáš. A ja, no tak dobre. Osak. A ty si povedal, ale ja som primár. No, ja som im hovoril, že ja teda predsa len by som na tú violu a oni povedali, nie, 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 my kontráša máme, že my by sme chceli primáša, tak som rok som cvičil na husle, ale fakt poctivo, ja až že až v 30 rokoch som pochopil, čo, čo, si vyžadujú husle a, a, a že vlastne, vlastne ako musím tie ruky nejak zladiť a tú hlavu, aby som sa naučil v podstate hrať na tie husle, aspoň ako tak. Na vlastne až v 30. som sa stal dobrým huslistom a odprimašal som si nádherných 8 alebo 9 rokov s pajtašmi sme v podstate precestovali polku Ameriky, dokonca som primašoval, aj keď Marka a mala svoju koncertnú šnúru v Amerike od Clevelandu cez Pittsburgh, myslím, že aj Boston, New York, New Jersey až po Washington. Ak, aká je tá naša komunita slovenská krajanská v Spojených štátoch? Ale taká, aký sme my. V podstate emotívna, energická, vie sa zabaviť, chce ten folklór, No, niektorí samozrejme tým, že sú tam stále bez papierov, tak sú trošku takí nešťastní, nemôžu sa vrátiť domov, tak preto privítajú akýkoľvek festival, akýkoľvek dotyk so slovenskou kultúrou a, a radi sa stretnú. Hm. Ja si myslím, že Slováci sa v zahraničí nemenia, nemenia, stále sú to tí istí ľudia, plní emócií, plní energie, plní vášne. A, Vieš, čo a... ma prekvapilo, keď som tam bol ja, že, že tam je nepísanou hymnou tých našich krajanov východniarských, tá pesnička taká známa Červená rúža trojaka Červená rúža trojaka Malá tam. ja muža, muža ja malá, malá ja muža, ty jaká. <laughs> Dokonca to spievali aj rusinské komunity v okolí Pittsburghu. No, no, tie rusínske komunity sú veľmi zaujímavé, lebo my sme hráli mnohokrát rôzne výroče nejakého grecko-katolického kostola a to úplne, že po rôznych vyslovene, že malých mestečkách a zaujímavé, že ľudia, ktorí už ani nevedia vlastne rusinsky a sú to Američania 3. a 4. generácia, ale stále sa k tomu hlásia a stále proste chcú počuť tú rusinskú hymnu a takže no, naozaj sme sa tam uhrali akože fakt veľa Ale rozhodol si sa vrátiť naspäť na Slovensko Čo ťa k tomu viedlo? Už som bol v zahraničí 20 rokov a, a, a nejak mi to... Že keď človek odíde do zahraničia, tak má rôzne také etapy. A je úplne prirodzené, že jedna etapa je taká, že už nikdy na Slovensko neprídem a, a človek tak zanevrie na, na svoju rodnú krajinu a potom postupne zistuje, že on je stále iný v tom zahraničí. Mňa veľmi ovplynil Island. Na, ja si myslím, že v dnešnej dobe Island vieme identifikovať veľmi, veľmi ľahko či už len tým, ako fanušikujú fanu povedzme na futbale, alebo ako poctivo stoja v ráde niekde na letisku, alebo akí sú srdciári, keď sa, čo sa týka ich vlastnej krajiny, prírody a, a tak ďalej. A, a, a ja, ja som sa to tam naučil. Taký ten, taký ten zdravý patriotizmus, taký byť hrdý na svoju krajinu. A to je, to je jedno, kde si keď to máš v sebe dobre zaštiepené, aj napríklad cez ten folklor, tak človek si to uvedomí v každom rožku tejto zeme, tejto zeme Gule, že je Slovak, že je Rusin, že jeho korene sú tu. No a, a to ja som si začal uvedomovať práve v Amerike, Hoci tá krajina samozrejme ti dáva obrovský priestor na to, aby, aby si sa vedel včleniť, pretože je tam množstvo komunít. A potom, keď sa narodili deti a ja prvý Ivanku už trošku tak v slovenčine, my sme sa veľmi snažili ho k tomu jazyku viesť, tak mi to vadilo. A chcel som, aby tie moje deti vyrástli na Slovensku, identifikovali sa ako my, ako Slováci a potom majú svet otvorený. A keď prišla tá možnosť ešte dokonca vrátiť sa späť cez povedzme startup a, a mať možnosť tu nejakým spôsobom vyvíjať diagnostické testy a ovplyňovať aj slovenskú vedu a výskum a dať, dať pracovné miesta alebo teda dať prácu aj slovenským vedcom, tak, tak myslím si, že to bola úplne že jasná voľba. Ja prezradím niečo, o čo sme sa zhovárali pred týmto podcastom tu vedľa. Ty si povedal takú celkom zaujímavú vetu, že my Slováci sme dobrí ľudia ľudia s dobrým srdcom, ktorí, ktorí to naozaj myslia úprimne. Ale možno sme niekedy ľahko ovplyvniteľní všemožnými inými názormi. Áno. Nie správnymi, povedzme. Vždy. Áno. No. To, že sme dobrí ľudia, bolo napríklad vidieť aj pre, pri utičeneckej kríze, že, že v podstate nečakalo sa na štát, čo urobí pre Ukrajincov alebo tak, ale išli tam ľudia. Ja som sám bol na hranici a, a sám som to zažil a videl som tam rôznych dobrovoľníkov, ktorí pomáhali. Zažili sme to pri pandémii, kde zrazu boli zbierky, kde znovu nečakalo sa na štát, ale v podstate boli zbierky, ktoré pomohli nemocniciam, či už nakúpiť rúška, rukavice alebo iné ochranné prostriedky. Ty si dokonca aj venoval Áno, testy e, my sme Slovensku, v Slovensku? Pod... presne tak, my sme venovali, darovali 250 tisíc testov, čo je v hodnote niekoľkých miliónov eur. Čiže, čiže ja verím v dobro Slovákov a, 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 rovnako je to aj v zahraničí. Tí Slováci sú veľmi pohostinní, dobrí, vždy vás privítajú s otvorenou náručou. Len viem to porovnať s Islandom. Na Islande boli tí Islandenia oveľa veselší, boli, boli šťastnejší. Vôbec tie národy škandinávie sú šťastnejšie ako my. A ja som ti to takto zhodnotil, hej, že v podstate nechcem, nechcem ani nikoho nejak uraziť a, a nechcem to ani hovoriť tak negativisticky. Je to čisto len nejaké reálne zhodnotenie tejto konkrétnej eh, doby, v ktorej žijeme, ale v podstate No, ľudia sú nešťastní na Slovensku, pretože prechádzame rôznymi krízami a, a na konci dňa vlastne môžeme kľudne povedať a zhrnúť to, že v podstate žijeme v krajine, ktorá nemá tú, tú víziu. Žijeme v národe, ktorý akoby nemal v niektorých okamihoch tú, tú správnu identitu. Žijeme v spoločnosti, kde sa naozaj vytratila dôvera, a zároveň vidíme, že máme politikov, ktorí buď nemajú ani nejaký silný životný príbeh alebo nemajú odbornosť na to, aby povedzme v niektorých veciach vedeli priniesť zmeny. A ľudí to robí nešťastnými. Proste ľudia vidia, že, že pre dobrý život a šťastný život ti treba oveľa viac než len peniaze a, a, a nejakú že, prácu. A treba oveľa viac, treba ti rodinu, mať deti, a, ale pri tých deťoch potrebuješ mať pocit, že žijú v krajine, kde kde je pre nich budúcnosť. Aj ty máš malé deti a ja. A, a nebudeme veľmi šťastní z toho, keď odídu do zahraničia a my tu ostaneme sami. A, a budeme ich prosiť, aby k nám prišli na návštevu, lebo nám budú jednoducho chýbať. A to v dnešnej dobe tejto krajine chýba a, a robí to ľudí nešťastnými. A, a keď sú ľudia nešťastní, tak veľmi ľahko sú zneužiteľní a veľmi ľahko sa môžu nechať ovplyvniť rôznymi dezinformáciami, konšpiráciami a vôbec šírením nenávisti. Hmm. A to sa teraz deje. My sme ale muzikanti a poslovia dobrých správ, Pálko, a to si na tebe takisto vážim, že, že ty to dobro naozaj šíriš aj reálne, nie len teoreticky. Vrátil si sa do tejto krajiny, e, chceš e, svojim prínosom pozdvihnúť životnú úroveň ľudí a, a, zlepšiť ich život. Ja si to naozaj veľmi, veľmi vážim. E, ja verím v ľudské dobro a, a, v takú tú slovenskú sílu, že vždy po rôznych peripetiách sa vieme opäť naštartovať a proste zabojovať. To je to, je to čo nás charakterizuje. E, dáš mi za pravdu. E, cítiš to Podobne nejak aj Určite by. áno, určite áno. A ja som to už aj veľakrát povedal, že ak, ak existuje boh histórie, tak určite má rád práve Slovákov. Pretože my sme vždy v tých ťažkých situáciách nejakým spôsobom unikli, až by som povedal, zániku. Hej, že v podstate bola to silná maďarizácia. A my sme unikli a, a stali sme sa súčasťou Československa, čo ja považujem za celkom úspešnú krajinu. A bol, bol ťažký komunizmus, vyzeralo to s nami zle a znovu sme nejakým spôsobom unikli a stali sme sa demokratickou krajinou. Zrazu sme sa stali s, s, samostatným štátom, suverenným štátom a, a vyzeralo tak, že sa nedostaneme do tej Európskej únie, pretože tu naozaj bol ťažký mečiarizmus a vyzeralo to s nami, že staneme sa autoritármi autoritatívnou krajinou a, a, a predsa sme sa v tom 2003-2004 vlastne stali súčasťou európskej rodiny a súčasťou e, NATO a tak ďalej bola veľmi nešťastná, veľmi hrozná vražda novinára Jana Kuciaka a jeho snubenice a aj tak sme sa nejakým spôsobom z toho vyhrabali a, a, no a podľa mňa aj teraz sme, samozrejme, sme takí trošku bez lebo v 2020 sme verili, že zmena, že teda táto vláda táto garnitúra preniesie nejakú zmenu a podľa mňa mnohí z nás sme sklamaní pretože hovorím, že rôzne tie, aj, aj pandémia, aj inflačná kríza, energetická kríza, vojna na Ukrajine je niečo, čo keď sa vtesná do, do, veľmi krátkeho časového úseku, tak to naozaj vplýva na tých ľudí. Ale ja verím, že znovu, znovu sa nejak z toho vyhrábeme. A hlavne máme slovenskú hudbu. A máme to, husličky. S a máme husličky. A ja keď si tak pospomínam v tých takých prvopočiatkoch našich spoločných, široko korene. To bol taký hit, ktorý, ktorý v 90. rokoch otriasal základmi všetkých prešovských krčiem. <laughs> Každý to musel povinne spievať. A ja ten na chvíľočku palko využijem, a v tom dobrom zmysle slova, aby si nám niečo zahral, pretože Pavol Čekán hrá na husliach, dámy a páni. No, to, je veľká vec. Musím sa priznať, že vlastne po viac než dvoch rokoch beriem husle do ruky a motiváciou si ty, Onrej, oh, pretože, pretože, po tých dlhých rokoch si s tebou záhrade pre mňa obrovská čest a ja dúfam, že nejaký ten falošný tónik nám ja, ľudia... Ľudia už nechcú ideály, už došla aj na nás. <laughs> Co te bolí? Co te bolí? I povíd zdráha dušo. Co te bolí? Co te bolí? Bolíme šerde, Za Šuhajkoho, za Šuhajkoho, som jí vžal chustečku. krajkom, s bylým krajkom, som krajko, jí vžal chustečku. S Bílým krajkom U hranové bubnujú U špívajú U hranové bubnujú U špívajú Má Jirku Haču Na hranovským zamku Hej, dobre, ja ju znam má je tu na Bránovským zamku. Hej, dobre, ja ju znám, dobre znam rád ju mám, pokiaľ ja ju v ručkoch mám. Dobre znam rád ju mám, pokiaľ ja ju v ručkoch mám. A ja, kde ja ju púšim hneď na druhú Hej, pomôž bajka sám, a ja, kde ja ju púšim hneď na Hej! bajka sam. sam. Tri hvizdi švi sa na nebe, tri frajirki tri ben sebe, jedna zuzka, druhá marča, treca malovana. Jedna Zuzka, druhá Marča, treca Maľovaná Háča. rečko starodávna, pre tebe me nechce žádna. Pozdajší mi porobila by me žádna nerúbila. Pozdajší mi porobila by Żadna nie lubi A jeszcze raz Hej, hej Palkov, veľká emocia. Pre mňa naozaj veľmi silné a ja teraz som už spomenul, že ty a folklórne súbory, toto je súčasť aj DNA tvojej rodiny. Nakoniec tam si sa spoznal aj s tvojou manželkou Marínou. Čo ty a tvoji chlapci, majú ste ak folklóru v hudbe? Tak, Máš troch synov, tak? Mám troch synov, zatiaľ sú z nich tanečníci, z dvoch, Najstarší Ivanko tancuje vo folklórnom súbore Klnka a aj ten tretí Alexik ide v jeho šľapaje. Ivan je výborný taneček a sa strašne z neho teším. Priznám sa, keď to teraz bude pozerať, vždy, ne, ne, nemôžem chodiť na jeho vystúpenie, lebo vždy plačem vždy mám slzy v očiach, ja sa tak strašne teším, že ako tam čapašuje, ako, ako miluje e, tú muziku, ten rytmus. Ja, ja normálne že nemôžem chodiť na to, lebo no, nemôžu vidieť, čeká na plakať. No a z toho Alexika, to je taký, taký Benjaminek. No a ten druhý, osobne si myslím, že bude výborný spevák, má taký, veľmi silný zvonivý hlas. On nechce spievať, on je taký, taký tvrdohlavý ako jeho otec, takže netlačím ne ho zbytočne, ale chodí na klavír. kúpili sme klavír, tak chodí na klavír a už, už už nejakú tú pesničku vie zahrať. Tak sa veľmi teším, že aspoň jedného vedieme k muzike. A to je naozaj veľmi silná emocia, pretože braví sa, že človek, ktorý sa venuje umeniu, hudbe, spevu, tancu, čomukoľvek, maľovaniu, nemôže byť zlým človekom. Ja som teda rád, že si prijal naše pozvanie a nedá mi v závere nespomenúť Ty si to dosiahol v živote veľmi veľa. Doktoráty, ocenenia, vedecká činnosť absolútne, nádherná rodina, všetko dokonalé. Máš ty ešte tak nejak v sebe niečo, niečo, nejaký ten taký vnútorný, v dobrom zmysle slova, nepokoj, čo ťa ženie dopredu, čo by si ešte chcel v živote spraviť. No, Ondrej, ja ťa možno prekvapím, ale ja si napríklad nemyslím, že som toho veľa v živote dokázal. Ono sú tu strašne také... Pre mňa tie veci boli samozrejme dôležité, lebo mi dodali tú zodpovednosť, že musím stále ešte ukázať viac a niekedy musím stáť si aj za tým kryštálovým krídlom a štátnym významaním a rôznymi inými cenami. A, ale ja tým, že mám pocit, že stále ešte toho veľa mám pred sebou, tak... tak to ma ťaha dopredu, proste pomohli sme pacientom, pacientam, pacientom s COVID-19 teraz proste na, na rane a na, ďalšia cesta sú pacientky z prsníka a potom zase niekto iný. Máme veľký grant na alzheimerovú chorobu, čiže ďalší pacienti sú z alzheimerovou chorobou. Ja v podstate tejto vedeckej činnosti sa môžem bez toho, aby som nejak veľmi premyšľal venovať celý svoj život. No a iné veci, iné koničky, tak plním si pozri, plním si svoje sny. Tebo som si zahral, zaspieval v tvojom podcaste, s Ivanom Taslerom, som si zaspieval v, na, na koncerte a, a možno, možno ďalšie sny si splním. Bol som v Milujem Slovensko, kto by to bol kedy povedal. Proste bol som v mnohých reláciách, ktoré som len videl v Amerike, vieš, proste na internete a, a, a tešil som sa z toho, že som do nich dostal pozvanie. Takže plním si ďalšie sny a, a verím, že toho ešte veľa v živote zažijem a, a dúfam, že veľa ľuďom ešte budem schopný, schopný pomôcť, lebo to je pre mňa. Zachrániť ľuďom život je pre mňa veľmi dôležité a je to alfa omega mojej práce. Pálko, ďakujeme, že si, že si medzi nami, že si zostal v tejto krajine a aj napriek rôznym porúkam žiť všemožne všade vo svete. Veľmi si to vážim, tvoj osobný ľudský prístup, samozrejme vedecký, že zachraňuješ ľudské životy, že si tu s nami a cítime sa dobre v tvojej spoločnosti. Ešte raz ďakujem. Ďakujem za pozvanie a tebe prájem veľa skvelých podcastových dielov a samozrejme veľa, veľa, veľa divákov na koncertoch. Ďakujem. Našim hostom bol dnes... Svetovo uznávaný vedec, biochemik, Muzikant, spevák, ale človek s veľkým srdcom, to je dôležité, to som chcel povedať. Pavol Čekan. Majte sa pekne.